Čau, ja som Jurky, vítam vás z nového videa. Dneska si natočíme vlog, ako budem behať na Devín Bratislava, na pretekoch, ale na Malom Devíne. A budem sa snažiť obhájiť víťazstvo, takže držte palce. Vystúpili z električky a už pôjdeme na štart každú chvíľu, čiže poďme na to. Nastúpil som na Salesianoch a vystúpil na Lanfrancovi, takže som išiel Devínkou, linka 9 a trvalo to dokopy, myslím, že 16 minút, takže tak. Moje štartové číslo bude 7003 a budem tam mať meno Jurky, čiže ak sa prídete pozrieť, tak ja mám číslo 7003 a môžete ma pozdraviť potom. Malý Devín sa beha dokopy 2800 metrov, čiže bude to pre niekoho dlhá, pre niekoho krátka trasa, no ale ja sa teším. Chcel by som mať pod 10 minút čas. A celý Devín veľký bude trvať, myslím, že necelý, takmer 12 km. Na 8 kilometri bude občerstvenie, by ste sa mohli napiť. Takže už som po behu, tu môžete vidieť, ako som získal medailu. Umiestnil som sa na 7. mieste v mojej kategórii a mal som čas 9:26, čiže za mňa výborné tempo. Chcel som čas pod 10 minút a umiestnil som sa na 7. mieste. Za mnou už bola strata 1 minúta, čiže a tuto môžete vidieť moje číslo. Takže ja sa s vami rozlúčim a dúfam, že sa vám páčil tento vlog a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čau.